Ok, mám. Vyťažím piecku. Dám ju sem, idem sa vyspať. Určite choďte dole a dajte tam odber. Tak, vyťažím tu. Zoberiem veci. Premiestním. Zoberiem druhú truhlu, dám ju sem. To sa mi stalo aj v parte 1, sa mi zdá. Tak, mám. Prvé by som začal stenami. Na to potrebujeme 3 staky kameňa. 3 staky presne u seba nemám. Tak idem ťažiť. Idem zase ťažiť sem. Tak. Kým to naťažím, určite chod dole a napíš do komentárov, že video sa mi páčilo. Tak. Tu máme kopr. Dneska večer vyjde video aj pre fanúšikov Fortniteu, tak vyjde aj z Fortniteu video. Už som si robil miniatúru, aj na toto video som si ju robil v miniatúre ešte pred týmto videom. Takže tak. OK. No. Naťažím si ešte jeden stack. Nejaké kamene do zásoby potrebujem. Chcem tam urobiť ako keby nie, že druhé poschodie, ale chcem tam urobiť také, že podkrovie, no. Ďalší týždeň by som chcel vydať aj nejaké... Bruch. Aj nejaké shorty. Idem si pre veci. Čau, Enderman. Nechaj ma, ty svinia. Počkaj, ty svinia. Ale... Choď vieš kam. Choď vieš kam. Menší fail. Rovno si to doťažím tu. Tak. Neviem, či som nemal náhodou 54 kameňa, ale však nevadí. Jedno srdiečko na pohodu. Tak. Ešte jeden kameň. Tak, a mám to. To mi zatiaľ bude stačiť. Teraz zasa ísť hore. 300 rokov. Tak. Tak. Tak, som tu. No konečne. Tak som zomrel, tak náhodou. Všetci niekedy zomreli v Minecrafte, ak ste ho hrali.
Tak, zoberiem si uhlie a zoberiem si tak stak, no. Stak si zoberiem a dám to tam vypáliť. Zatiaľ si zoberiem toto. Tak urobím toto. Takto. Z tohoto vykraftím plenky. Tak. Môžem ísť na to. Dvere by som urobil niekde asi, že tu. Tak. Ok. Takže idem ťažiť. Urobím si lopatku. Ja si urobím drevenú. Lebo to mám vypočítané na tie kamene, presne tak. Sice neviem, či mi vystačí, ale budem dúfať. Tak, môžem ísť ťažiť. Aj pod postelou. Zničím torčku, dám ju sem zatiaľ. Tak. Chcem vlastne urobiť tú podlahu kombináciu plenku, akože orezaného. A tohoto, nie orezaného plenku, ale logu. A plenkou. To robí vlastne takú peknú, ako keby, ani neviem, jak to povedať. Taký pekný vzor, no. Aj toto zničím. Zoberiem si jedlo, lebo aby som sa vyhealoval. A môžem ísť zrobiť tú podlahu. Teraz potrebujem urobiť jednu vec. Takto si sem dám drevo. Robím toto. Tak, mám ho orezané. A zničila sa mi sekera, takže super. Zoberiem si kameň, tak čo už. Dám si 3 cobblestone a... Už by som to urobil. Toto sem vrátim. Toto nie. Tak, vyťažím. Tak. No mám. Ešte tieto 4. Vyťažím. Mám. Tak. Môžem ísť robiť to, čo som chcel. Zoberám si aj plenky. Toto tu môžem takto dať. Takže napríklad takto. Ja to vlastne tak náhodne pokladám. Takto. Nejak. Toto rozbijem. Takto. Takto. Vlastne potom bude posteľ v druhom ako keby poschodí, ale to ešte teraz nebudem. Tak a takto. To vyplním plenkami. Mne sa to ako keby takto páči, neviem či vám. Tak, mám. Teraz si zoberiem cobblestone, to si dám sem. Pozriem, či sa mi vypieklo. No troška. Mám si to na poli. Tak. Z toho si urobím aj takéto briky. A idem zatiaľ stavať. A potom si musím vypiecť aj sklo. Ja si naťažím trocha kameňov a urobím si ešte asi jednu piecku, ale to potom. Idem to skladať. Takže takto tu budú dvere, takže...
tu budú dvere. Zoberiem si toto. Ešte tu. A tu. Už sa stmieva. Tuto by som si urobil okno, lebo tu máme výhľad na vesnicu. Tak. Tak, idem sa vyspať. Tak. No. Mne sa strašne páči ten výhľad na tú vesničku. Tam je aj snežný bajom. Tak. Asi, že takto nejak. Tak. Rozmýšľam, že tuto okno ja nebudem chcieť. Tuto by som chcel okna a tuto. Ešte tuto okna by som chcel. Aj tuto. Takže na obidvoch stranách. Toto si zasa rozdelíme na polku. Tak. Toto si zoberiem a ešte takto. Tak mám. No, môžeme ich skladať. Tuto chcem okno, aj tuto, aj tuto, aj tuto. Takže. Tak. Napíšte určite do komentárov, či sa vám to takto páči, takýto dizajn ako keby, no. Myslím tie steny teraz, nie tú podlahu. Počkaj, urobím to takto. Tak. To by som mal, urobím ešte toto. Cobblestone, takže urobím takú jednu vec. Schody. Tak. Lebo ja to zničím, tie dvere. Dám ich takto. Urobím to ako keby takto. A ešte aj na druhej strane. Tak. Zničím. Takto. A takto. Mám. Mám si do čestky veci. Zoberiem takto. Toto sa môžem dať. Tak, mám. Takto. Môžeme skladať zasa. Tak a nejak takto. Tak mám. Takto nejak by som to chcel. Toto už netreba. Ok. Toto si dám sem. Tak, mám. Toto všetko si dám naspäť. Čo by som teraz chcel? Torčky si vykraftím, určite. Troška uhlia. No, 4 mi stačia. Toto si sem vrátim. Tak. Jednu by som určite dal sem. Druhú sem. Sem.
a sem. Premiestním sem a tu si vezmem. A tu by som si dal takto sem. Tak, mám. No, teraz by som išiel na tie sklá. Len počkajte chvíľku. Vlastne ja tu mám cobblestone v čestke, takže pohoda. Urobil by som, že tuto, lebo tak. Mám. Vykraftím si 2 furnejsky. Mám si ich takto sem. 4, 5 a 5. Toto si dám sem. Zoberiem si piesok. Myslím si, že 2 a 2. Tak. Chvíľku počkáme. Tak. Máme ešte taký menší nápad. Z tohoto. To urobím v ďalšej videu. Také no. Uvidíte. Tak, mám. Toto tam ešte dám, lebo to bude ešte vypekať. No, môžem vykraftiť glass paney. Počkaj, nie. Jak sa kraftili glass paney? Takto? Áno. Mám. Dám to sem. A myslím si, že to by pre toto video mohlo byť všetko. Tak majte sa, čaute!